Je tu ďalší diel série Turecky s Yeti, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Prítomný priebehový čas. Ty dobre plávaš. Plávať je üzmek. Pridáme tam jor a potom koncovku sun pre druhú osobu jednotného čísla. Ördek yüzüyor. Kačica pláva. Opäť to slovičko izmek, yüzüyor. Takže kačica pláva. Na kačicu ördek mám pripravené video. Ördek. Biz bir hayvan görüyoruz. My vidíme nejaké zviera. Vidieť je germek. Germek, gerior, geriorus. Pretože to my. My vidíme. V turečtine máme prítomný priebehový čas. V angličtine sa to slovičko vidieť nepoužíva tak veľmi často v tom prítomnom priebehovom čase. Takže tam dáme obyčajné vidieť. My vidíme nejaké zviera. Takže si nemusia tie časy zodpovedať. Onun kedisi yürüyor. Jeho mačka yürüyor, jeho mačka kráča. Kráčať je yürümek. Kmeň je teda yürü. Kmeň končí na samolásku, takže to i yürüyor dáme preč, ale o chvíľu ho vrátime naspäť, pretože pridáme koncovku ior. Jeho mačka kráča. Podobné slova. Yürümek je kráčať a yüzmek je plávať. Kadınlar yürüyorlar. Ženy kráčajú. Neúčitok yürümek. Kaplumbağam ve ben yüzüyoruz. Moja korytnačka a ja plávame. Pretože teraz tam máme yüz ako kmeň, koncovka ior a us. Takže moja korytnačka a ja plávame. Ödüyoruz. Ödemek je platiť. Ediorus, my platíme. Máme edemek. Kmen je teda ede. Ečko dáme preč. Pridáme ior a koncovku us. Yürü. Yürü. Yürümek. To je to kráčať. Takže je to rozkaz. Yürü. Ben görüyorum. Ja vidím. Germek je vidieť. Opäť nepoužívame v angličtine prítomný priebehový čas, ale obyčajný. Sen görüyorsun. Ty vidíš. Germek, görüyor, görüyorsun. Sen ona ödüyorsun. Ty jej platíš. Alebo jemu. Odona ödüyor. Platiť je ödemek. On alebo ona mne platí. Dáme asi iné poradie. Ženy vidia. Kadınlar görüyor. Görüyor. Ona píše, ja plávam. O. O. Yazıyor. Yazıyor. Ben. Ben.
Iziorum. Izior. Plávať je, myslím, že jizmek. Perfektne.